Vítam vás pri ďalšom videu z našeho magazínu a tentokrát sme si pre vás pripravili recenziu Canonu 1635 F4. Je to pomerne nový objektív a tak som naozaj veľmi rád, že som ho mal poičený na testovanie a mohol som sa s ním pohrať. Keď sa na to detailnejšie pozrieme, tak vidíme, že je to F-kový objektív, to znamená, je určený na full framey a má hodnoty 16 až 35 mm, takže ho radíme medzi tie ultraširoké. Ako vidíme, clona hodnoty je na F4, takže nepatrí medzi úplne najsvetlejšie, ale zároveň je pomerne dosť svetlý, ale predovšetkým má konštantnú svetelnosť. A taktiež samozrejme je stabilizovaný, keďže tu máme aj IS, to znamená Image Stabilization. Čo sa týka priemeru filtra, je na hodnote 77 mm, takže v profi triede je to štandardizovaná veľkosť a myslím, že väčšina ľudí z nich už má tento priemer filtra doma minimálne polarizačný. Poďme sa teda pozrieť trošku detailnejšie na ten objektív. Môžeme si všimnúť, že tak ako všetky L-ka je utesnený, máme tu takúto gumičku. Jediná vec, čo som si všimol a trošku mi vadila, je, že predný člen sa pohybuje. To znamená, jak zoomujem, tak sa zasúva, vysúva. Je tam nejaká určitá náchylnosť, že sa mi tam nasaje prach. Takže určite toto je ďalší objektív, kde vlastniť kvalitný UV filter je nutnosť. Ako náhle tam dáte kvalitný UV filter, tak by tento objektív mal byť pomaly 100% utesnený. Poďme sa teda pozrieť trošilinku na tie technické veci. Začneme naprv vlastne s kreslením. To znamená, keď sa pozrieme na 16 mm, tak má trošilinku skreslenie na hodnote 3,41%, čo si myslím, že je pomerne zanedbateľné na to, že ultraširokáče všetky skresľujú. Ako náhle sa už predsvakneme na 20 mm, tak sa nám to dostane na hodnotu 1,6, na 24 mm je to 0,03, a na 35 mm je to na hodnote vlastne 1,6 na poduškovitu. Samozrejme, objektív má trošilinku skreslenie, to má každý jeden objektív. U ultraširokých uhlých objektívoch je to ešte výraznejšie. Takže osobne si myslím, že naozaj tu nás sa s tým skreslením veľmi dobre vyhrali, lebo hodnota 3,4% na 16 mm je si myslím, že zanedbateľná. Taktiež vinetácia je pomerne nízko stiahnutá na 16 mm, na plne otvorené clone sme na hodnote 2 EV-čiek, takže to si myslím, že je absolútne v poriadku, dokážete to veľmi jednoducho odstrániť v postprodukcii a môžem sa priznať, že na výslednej fotografii to ani nie je pomaly vidieť. Zásadná vec, čo mňa veľmi výrazne prekvapila, sú MTF-kové grafy, keďže to bol najväčší dôvod, prečo som aj tento objektív chcel testovať, lebo patrí jedným z tým najostrejších. Samozrejme, tak ako je to zvykom u ultraširokých objektívoch, najostrejšie sú v strede. Čo mňa výrazne prekvapilo, bola tá hodnota na krajoch. Keďže si pozrime, že v strede je pomaly identicky ostrý na clone F4 ako na 5,6. Na 16 mm na F4 sme na hodnote 3540 a na F5,6 sme na hodnote 3588. To znamená pomaly identické hodnoty. Samozrejme, keď to trošku dostaneme sa do krajov, tak nám to klesne, ale stále si myslím, že to patrí do hodnot, ktoré patria medzi tie veľmi dobré. Keďže v krajoch sme na hodnote 2800 a 2800 je spodná hranica very good. Ja osobne som s tým bol naozaj spokojný a tieto grafy vlastne ospodobnené sa nám prechádzajú aj do ostatných ohnísk. Takže ten objektív je stále krásne ostrý v strede, aj naplne otvorený. Ako náhle si trošilinku pricloníte, tak aj v tých krajoch dostanete takú ostrosť, že naozaj veľakrát sa mi stalo, že klient mi volal naspäť, že je to preostrené. Čo sa týka chromatickej aberácie, ktorou trpí každý jeden objektív, tak tu nám myslím, že sa im to podarilo celkom dobre potlačiť. Keď sa pozrieme na fotografiu, tak myslím, že tam to nič není. Teda na priložený graf, tak si myslím, že to sú také minimálne hodnoty, že sú zanedbateľné až. Vlastne chromatická aberácia ostáva pod 1 pixel, to znamená, keď tam máte naozaj nejaký 22 megapixelový snímač, tak 1 pixel hore-dole už je zanedbateľný tej chromatické aberácie. A samozrejme, vždy sa to dá odstraniť. Poďme sa teda pozrieť na nejaké vlastné skúsenosti. Ja som ho požičaný približne 1,5 týždňa. Zobral som ho so sebou na pohodu festival, kde slúžil ako jeden z hlavných objektívov, ktorý som používal. Takže poďme sa pozrieť na prvú fotografiu. Je to fotené priamo do protisvetla. Keď si môžete všimnúť dole pri stage, tak je tam malý lens flare. Na to, že to bolo vpotené priamo do protisvetla, priamo do slnka, si myslím, že to je zanedbateľné a ten lens flare nie je až taký výrazný, ako som sa stretol u niektorých objektívov.
Čo ma veľmi milo prekvapilo, je tá ostrosť v rohoch. Toto je jedna fotografia davu, ktorú som fotil priamo pod stageom. Je ostrená pomerne na stred na tancujúcu skupinku, ale keď sa pozriete tu na dokraja, tak vidíte, že aj títo krajiny sú naozaj pomerne ostrí. A to som to fotil na clone F4. Takže myslím si, že aj na plne otvorenej clone to dáva naozaj krásne výstupy. Ďalšou veľkou výhodou tohto objektívu je pomerne silný stabilizátor, ktorý máte tu na, vlastne zapínanie, vypínanie. Bohužiaľ nemáte módy 1, 2, 3, takže beží buď stále, alebo je vypnutý. Ale ten stabilizátor je naozaj silný. Tu na som fotil jednu fotografiu v noci a je odfotená na jednej šestine čase a bolo to z ruky bez statívu. A zoomované to bolo približne na 24 mm. Čo si myslím, že jedna šestina z ruky je naozaj dneska veľmi, veľmi kvalitný stabilizátor, aby to človek udržal, hlavne po celom dni fotenia. Mám tu pridanú ďalšiu fotografiu a to je hlavne do protisvetla. Ako vidíte, svietili mi pomaly lúče zo stageu priamo do objektívu a ten kontrast mi zanechali nádherný. Toto je fotografia, ktorá nebola ešte vôbec upravovaná. Takže myslím si, že na to, čo to dokáže, je to veľmi kvalitné. Keď sa presunieme ďalej, tu máme pripravenú jednu fotku. Nazumujem si to úplne do spodného rohu a vidíte, že tá fotografia je síce trošku skreslená, ale stále je dostatočne ostrá. To znamená, naozaj tento objektív mňa prekvapil jedna vec strašne silným stabilizátorom, ktorý som nečakal. A prekvapil ma naozaj, ale naozaj veľmi kvalitnou ostrosťou a predovšetkým aj v tých rohoch, čo u ultraširokých objektívov nie je až také časté. A posledná vec, čo som vám chcel ukázať, je, že napriek tomu, že to je F4, tak sa toho nebojím. Toto je jedna fotografia, ktorú som fotil na clone, tuším, 4,5 alebo možno 5,0. Napriek tomu som dostal krásny odpich. Výhoda tohto objektívu je totiž to, že najbližšia zaostrovacia vzdialenosť je na hodnote 28 cm. Ale je to 28 cm od čipu, to znamená, je to radovo 10 cm od objektívu. Napriek tomu, vďaka tomu, dokážete krásne odpichnúť svoj objekt. Ja som ostril na túto flašku a krásne dievčina, ktorú už drží, je veľmi príjemne a veľmi decentne rozmazaná. Takže myslím si, že veľmi dobre sa to dá použiť aj na ľubovoľné portréty alebo čokoľvek iné. Toľko teda osobné skúsenosti. Komu je ten objektív určený, to je asi najdôležitejšia otázka, ktorú sa pýtate. Ja si myslím tiež, že toto patrí do svätej petice. Je to objektív, ktorý potrebuje každý den reportážny fotograf a naozaj patrí jedným z tých najkvalitnejších, aký som kedy držal v ruke. Samozrejme, keď to porovnám napríklad s 11-24, ktorá je absolútny top v tejto kategórii, ale stojí pomaly tuším 3,5 násobok, tak samozrejme od toho objektívu očakávate viacej. Ale objektív, ktorého cena sa hýbe približne na 1000 eurách, je ultraširoký, je L-kový, je stabilizovaný. Si myslím, že za tie peniaze dostávate tak špičkový objektív, že lepší Canon asi tak skoro nevyrobí a ak hej, tak bude stať minimálne 2- až 3-násobok. Takže osobne poručam ho každému jednému reportážníkovi, každému jednému, čo chce fotiť svadby, reportáž, prípadne šport. Samozrejme, priplatíte si za neho trošku váhu batohu, keďže nepatrí medzi tie najľahšie. Dúfam, že vám táto krátka recenzia tohto objektívu pomohla a taktiež aj vlastné skúsenosti a vidíme sa pri ďalšej recenzii z našeho magazínu.